je NRF2 faktor. NRF2 je hlavný regulátor obranného systému buniek. Pomáha bunkám zvládnuť oxidačný stres vyvolaný účinkom toxických či karcinogénnych látok. Je vedecky dokázané, že najúčinnejší prírodný aktivátor NRF2 je sulforafan. Sulforafan je bioaktívna zlúčenina, ktorá sa vyskytuje v kličkoch brokolice v neaktívnej forme ako glukorafanín. Pomocou enzýmu myrozináza sa premení na jeho aktívny metabolit sulforafan. Sulforafan chráni naše telo pred oxidačným stresom a zápalmi, znižuje riziko rozvoja nádorových ochorení, priaznivo pôsobí pri kardiovaskulárnych ochoreniach a stimuluje imunitný systém. Pred 60 rokmi bola profesorka Katarína Horáková členkou výskumného tímu slovenských vedcov, ktorí ako prví na svete objavili protirakovinové vlastnosti sulforafanu. Sulforafan extra je výsledkom niekoľkoročného výskumu, nazhromaždených vedomostí a skúseností. Každá kapsula zaručuje najvyššiu kvalitu a až 80% biodostupnosť. Získajte sulforafan extra na www.carnomed.sk a www.sulforafan-extra.sk.